Ahojte priatelia, pozdravujem vás z New Yorku na Slovensko. Moje meno je Hanka Gregušová, alebo umeleckým menom jednoducho Hanka. A pripravila som pre vás po 5 rokoch, čo som sa odsťahovala zo Slovenska do New Yorku práve za hudobnou kariérou, svoj nový fantastický album a teším sa, že vám ho môžem predstaviť. Posluchači sa môžu tešiť na skoro hodinový výlet celou škálou hudobných žánrov od jazzu, gospelu, R&B, soulu až po pop a slovenské ľudovky. Spolu 11 skladieb a prizvala som si práve k tejto spolupráci 14 hudobných hostí, ktorí sú jeden lepší ako druhý a skutočne keby som mala spočítať všetky tie Grammy nominácie a ocenenia, tak by som tu ešte sedela ďalšiu hodinku. Takže sa veľmi teším, že prijali moje pozvanie. Hanka, she comes in and she just can hear it. You know, usually singers don't sing in these very intricate situations or are used to it or something like that. But she came and she sings right over it like it's, you know, she's right in there just like the cats. So I really appreciate this session and it's fun. We're having a good time. Album som nahrávala v štúdiu, ktoré je jedno z najlepších v New Yorku, a to v Samurai Hotel Recording Studio. Všetci ľudia na svete majú rovnaké sny. Sú to sny o láske, o zdraví, o šťastí, o miery. A práve o tom je môj nový album Universal Ancestry, alebo ľudská DNA. Čiže bez ohľadu na to, odkiaľ sme prišli, aké máme, aký je náš pôvod, aká je naša farba pleti, alebo vierovyznanie, sme na tejto planete a ľudská rasa alebo ľudia, a to by nás malo spájať a nie rozdeľovať. It's been an extraordinary journey working with her, and Hanka has so many gifts and abilities, and I'm just so excited to be a part of this new project that she's working on. I've had the task of arranging a few songs for her, and you know, she took on the daunting task of tackling a Whitney Houston song, someone who I spent quite a few years with, and we did an arrangement on All the Man and the big gospel classic sang by Tremaine Hawkins, Be Grateful. And when I tell you, Hanka has given it the treatment that I'm sure both Tremaine and Whitney would love. It's been an absolute honor. Práve pri presťahovaní do New Yorku tak som pôsobila dlho ako spevačka v kostole baptistickom Memorial Baptist Church v Harleme. A vybrali sme skladbu od svetoznámeho skladateľa Walter Hawkinsa Be Grateful, v preklade Buď vďačný. Hanka has just such a powerful voice and very unique sound and voice. You know, she got two really
great musicians, I think. They're more than piano players. James Hurton and Cedric Mitchell. So they're top quality folks, and Haka is, from what I'm hearing, she's a top notch musician herself. Zároveň je album alebo skladby prierezom nádherných skladieb, ktoré vzdávame hold jazzovým muzikantom ako McCoy Tyner, ako Ferrera Sanders a veľkým hviezdám či už jazzové alebo popové scény ako Whitney Houston, Chaka Khan alebo Phyllis Hyman a veľká jazzová diva Abby Lincoln. I want you to kind of rearrange these folk songs into something that you do culturally. And what that means for me as a Black American is that we were able to reimagine these folk melodies in all the ways that we experience music here. And for us, that's not just jazz. It's gospel, it's R&B, it's jazz. It's classical because we do explore classical as well. And it's folk. We have our own brand of folk music here as well. So this was a great opportunity for me to really, really sink my teeth into the cultural traditions of Slovakia through the music. And that's what makes it unique. Na albume je počuť aj prvýkrát spracovanie slovenských ľudoviek, ktorým som sa venovala už aj na albume Essence, ktorý je môjim druhým solovým albumom a aranžoval ho vynikajúci slovenský klavirista Ondrej Kraňák a ho produkoval. Avšak tentokrát sme sa zamerali na to, aké by to bolo, keby naše slovenské ľudovky zaranžoval afroamerický hudobník, ktorý nevyrastal v prostredí na Slovensku alebo s ľudovými piesňami. A rozmýšľali sme nad tým, aké by to bolo, keby si možno naši slovenskí predkovia zadžemovali s tými americkými, afroamerickými a čo by z toho mohlo vzniknúť. Práve na slovenské ľudovky som oslovila niekoľkonásobne nominovaného hudobníka na Grammy, Jamesa Hurta. Si preštudoval náš slovenský folklór a jednotlivé nástroje a tým pádom sme použili na albume aj napríklad Fujaru, ktorú mi krásne nahrala Veronika Vitiasková. Úžasná žena a úžasná hudobnička, ktorá žije vo Viedni a práve ktoré video, kde hrá na Fujaru, sa na sociálnych sieťach stalo takzvaným virálnym a videlo ho niekoľko milión ľudí. Ďalším slovenským hosťom alebo hosťkou je naša fantastická ocenená hudobnička Sisa Michalidesová, ktorá mi nahrala na skladbe od Ferrera Sandersa As You Are nádhernú priečnú flautu. Dance, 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 spin around, just don't break my stone, my love, good stones need it in the winter. This is one of the greatest opportunities that I ever had to play on an album like this with what I feel is one of the greatest vocalists on the planet Earth, Hanka. I feel that this record is really different to a lot of other vocalist albums that I ever had the opportunity to be a part of.